Sestry, veriaci, včera sme mali to najvyšší apoštoli Peter a Pavol, to sú také piliere cirkvi. To sú muži, ktorí sa odhodlali ísť za Kristom, alebo len dovolili, aby ich Ježiš viedol. Ešte dokonca máme ikonu tu na zo včerajšieho sviatku. Dnes máme všetkých tých 12 mužov. A to sú tí, ktorí tiež boli povolaní. Dokonca počuli sme každé to meno. Ježiš si osobne vyberá. Ako sme počuli v začiatku Evanjelia, vystúpil na vrch a povolal k sebe tých, ktorých sám chcel. On vybral. Nikto mu neradí. Jedine Otec. Ježiš sám ich vyberá. Dokonca, viete, takto bol vybratý aj prvý pápež. Kým? Samým Kristom. A to je Peter, skala. Lebo sa volal Šimon, syn Jonáša. A nakoniec mu Ježiš zmení meno Peter, to je skala, na tejto skale postaví svoju cirkev. Vieme dobre, že teraz bola voľba konklave pápeže, to už vyberali kardináli spomedzi svojho kardinálskeho zboru. Do konklave môže ísť každý kardinál, ktorý je kardinálom a nemá 80 rokov. Ostatní už nemôžu byť voliči, ani voliť. Ale volič a zvolený môže byť kardinál, ktorý nemá deň konkláve 70, nemá 80 rokov, má 79, ktorý môže ísť. A keby na druhý deň mal, môže ísť. Keby dneska začne konkláve, zajtra má 80 rokov, dneska môže ísť. Už tu sa to nepočíta. Deň má si toľko, ideš. Jeden deň, nie? To je ale šťastie, lebo nie každý kardinál zažije takúto udalosť byť tam a poliť pápeža hlavu katolíckej cirkvi. Takže my sme toho boli svedkami, viete, to nie každá generácia, lebo vieme, že tu nám bol pápež Jan Paul II 27 rokov bol, takže viete, to sme akými čakali, nepoznali sme to. A teraz zrazu sme mali i Benedikta, i Františka, i Leva, takže ja si trošku želím, že wow, čo sa to robí, že som to zažil, áno, možno, a zase to bude pauza, možno máme to na 30 rokov, keď Boh mu dá zdravičko. Možno bude 30 rokov ten pápež, keď bude svet stáť. Takže zase naše deti a možno niektoré generácie nebudú vedieť, čo to je konkláve. My sme to zažili. Takže, ale nie o tom chcem rozprávať. Hovoriť o veciach, ktoré nám hovoria dnešný sviatok. Takže dneska máme všetkých tých 12. Je to život cirkvi. Život cirkvi. Zoberte si ako manželstvo. Chceš mi povedať, že ti to ocko vybral toho manžela, alebo ty? Alebo to ti svokra ti vybrala? Deti, ktoré máš. Viete, niekedy to je tak. Niekedy si vyberáme a niekedy dostávame. Viete, aj vo farnosti robíme len s tým, čo máme. Ale niekedy človek si povie, Pane, ale aj ty si v prvom rade robil všetko preto, aby bol oslavený Otec, Boh. Áno, Ježiš má plán a ten plán je cirkev, Kristus. Áno, a on je na tom začiatku, keď hovorí Petrovi, na tejto skále postavím svoju cirkev a brány pekelné ju nepremôžu. A tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva. A čo rozviažeš, bude rozviazané, a čo zviažeš, bude zviazané. Aj tu, aj tam. Budú to hore rešpektovať. To je veľký úrad. Ale aj zodpovednosť. Skúsme aj my tak dnes na tým porozmýšľať. Ustanovíme 12. Je dobré vieme, čo je to číslo 12. Nie, že to je tucet 12, ale to je 12 kmeňov Izraela. 12 kmeňov Izraela, viete, tá 12, viete, aj Matka Božia má 12 hviezd, 12 diademov na hlave, to je symbol Izraela. Tých 12 Jakubových synov, to je Izrael. A Jakub, áno, je Izrael. Meno Jakub je Izrael. A vieme, že mali sme Abraháma, mali sme Izáka, máme Jakuba. 12 kmeňov. Dokonca ešte aj máme 12 mesiacov. Len tak, mimochodom. To nie je tiež náhoda. Kto povie, prečo máme 12? Prečo máme 14? Ale 12. No to preto. Takže 12. To je vlastne to, čo vlastne znázorňuje viac menej symboliku vyvoleného národa. Izraelského. Tých kmeňov izraelských. O ktorých sa staral sám Boh Jahve. Áno, náš Boh. Takže títo muži boli vybraní, boli oslovení. Pamätáte si, keď sme tu vyberali a doplňovali kurátorov,
tak niečo podobné si zažil aj ty. Možno pre neapoštolskú, ale možno pre tú službu chrámu. Každý kurátor, viete, to je to, že je v prvom rade môj pomoc. Tu ani jeden kurátor nemá robiť si sám, čo chce. To mali by sme vedieť. A nepostaviť sa proti kňazom. Oni sa nepostavili proti Ježišovi, ale boli s Ježišom, keď byť s Ježišom. A ďalší pomocník a väčší teraz prichádza kaplan. On je môj pomocník, číslo 1. On tu nemá vlastnú párnosť. On tu nemá mať svojich vlastných veriacich. On tu nemá mať, viete, by som povedal, svoj pánku. Tak ho upozorníte. Niektorí majú v tom pomývanie. Majú vlastných veriacich. Nech sa z toho vyspovedá. Toto nemajú. Môže hovoriť, čo chce, aj sladké reči. No nie. Lebo on bez ohňa neznamená nič. Nemá tu žiadne právomoci. A apoštoli dobre vedeli, lebo Ježiš ich učil hierarchiu. A cirkev je hierarchická. Postavte si 12 mužov a potom zrazu bol poriadok. Zrazu Ježiš odíde do neba a potom vedia, že Peter je skala. Nikto si nebude, ide na vlastnú pes. Nie každý bol podriadený Petrovi. Keď ste pozerali, viete, skladajú aj vernosť pápežovi, keď ho zvolia, vy ste toto nevideli, ale tak to je. Hneď, keď ho zvolia v konkláve a keď on príjme voľbu, hneď mu skladajú poslušnosť. Kto? Všetci kardináli. A vtedy všetky funkcie padajú, keď zomrie pápež. Už nemáme štátneho sekretára, bol Petro Parolini. Skončil smrťou pápeža Františka, skončili všetky funkcie. Teraz aj tí nunciovia čakajú na novú zmenu, lebo viete, v tej chvíli automaticky skončil. A každý biskup po dovršení 70 rokov skláda, abdikuje, skláda úrad. Môže ostať ďalej na biskupstve, ale tam, kde je, ale musí mať pápeža. Automaticky píše list pápežovi, mám 75 rokov, som biskup, skláda úrad. Nie, že uvidím, nechce sa mi. Poslušnosť. To je, cirkvi je poslušnosť. Ale dneska tá poslušnosť sa vám páči? Je dobrá poslušnosť? Je správna poslušnosť? Dajme si pozor, aby nás niekto nezvedel. Lebo niekto nevie, čo je poslušnosť. Viete, to je to. Bolo 12, ale Peter tam velil. A oni sa mu podriadili. Takto fungovala cirkev prvotných tých začiatkov. A takto má fungovať dnes. Lebo kde je Peter, tam je skala, tam je Kristus, tam je cirkev. A dneska my môžeme povedať ako veriaci, kde je náš biskup, kde je aktiv. Tam je cirkev, tam je Kristus. Nikde inde. Že pôjdem tam. Nie. Tam je Kristus. Tam je cirkev. Tam je požehnanie. Inde nie je požehnanie. A takto to funguje. Aj diecéza, eparchia vo farnosti. Viete, takže oni si to dobre uvedomovali a potom samozrejme vidíme to dokonca ešte aj v nazarejskej rodine. Ešte aj Božia Matka, ktorá bola milosti plná, viete, dodržovala hierarchiu rodiny. Ona prevyšľovala Jozefa, bola veľmi nad Jozefom, ale ona nezhadzovala jeho autoritu. A my dnes si myslíme, že všetko môžeme. Však to nič. No nie. Lebo to sa Bohu nepáči. A kto tu bude hovoriť, čo chce a ako chce, ako pekne, a neviem, ako, z akého uhla pohľadu, tak ho upozorniť. Viete, išli za Petra a Peter za Krista. A práve dnes vidíme a sa, viete, čo vám tak zarezonovalo, viete, po ušiach. Viete, všetko bolo krásne, keď som čítal Božie slovo, ale koniec sa mi nepáčil. Až ma zapovedal. Šimon Kananejský a Judáš Iškariotský, ktorý ho aj zradil. Neboli vás? Že ho zradil? Koho? No Krista, viete. Zvláštne je, že aj Judáš Iškariotský, ktorý ho dneska zradil, bol medzi vyvolenými. Ježiš mu dôveroval. Dal mu, viete, by som povedal, dal mu to miesto v apoštolskom zbore. Ježiš mu dôveroval do poslednej chvíli. Do
poslednej chvíle mu povedal. Aj to je pre nás poučenie. Aj medzi najbližšími spolupracovníkmi môže byť nevera. Že niekto sa obráti proti vám a bude vám házať pohľad. No hej, deje sa to. Viete, a deje sa to aj v cirkvi. Áno, aj v Ríme sa to deje. Aj vo farme sa to deje. Aj v eparchii sa to deje. Lenže musíte vedieť, že toto nie je to správne, čo by sa malo robiť. Viete, lebo nad tým všetkým je poslušnosť. Viete, čo to je poslušnosť? Aj medzi manželmi musí byť poslušnosť. Musíme sa rešpektovať. Vieš, môže niekto nahradiť manžela a nahradiť manželku? Alebo môžeš ty nahradiť otca alebo matku? Však sa to robí, ale môže byť muž číslo 1 a muž číslo 2. Môžeme to takto akože, ak to bude OK, že muž číslo 2 bude matka. Však sa na tým zamyslíme všetci. Len tak, zdravý gazovský rozum. Tu nejde o nič, len rozmýšľajme. Čo sme? Rozum potratili? Viete, čo z toho potom bude? Viete, potom aké ovocie príde? Viete, my teraz ideme robiť nejaké pokusy, ideme niečo skúšať? Nie. My tu máme pravidlá, ktoré máme dodržiavať. Viete, aj cirkvi sú pravidlá. Poznáme pravidlá. Skúsme aj tým možno, že dnes sa spomína aj ten Judáš, ktorý tam vlastne patril medzi tých najvyšších pracovníkov, viete, medzi najvyšších môže byť tiež nevera. No Ježiš nás aj tak neprestáva volať a milovať. Či chcete povedať, že Ježiš dal malo lásky Judášovi? Keby si on hovorí sa na inom mieste, že sa spreneveril poslaním. Spreneveril. A čo? Nemohol sa súkromne opýtať Ježiša niektoré veci, keď chcel, keď nechápal. Či Ježiš by mu nebol povedal? Či by sa Ježiš nebol s ním porozprával? Keď sa rozprával kedysi v noci s Nikodémom, ktorý patril do rady, viete, že raz prišiel Nikodém v noci za Ježišom a povedal, Rabi, my vieme, že si prišiel od Boha, lebo takéto veci nemôže robiť hocikto. Vidíte. A ostatní kolegovia Rabi to nevedeli, iba Nikodém. Či Ježiš povedal, nikto sa ma na nič nepýta, ja nikomu nebudem nič odpovedať, ja sa nikdy nebudem rozprávať. Nie je to tak. Aj nás dnes Ježiš volá. Pomeň. A to je to záver mojej kázne. Tevaj mňa, pomeň. Otec Florian, Kamil, Renátka, Marta, Jozef, všetci, ktorí sú Anička, všetkých vás volá pomene. Všetkých vás volá pomene. Magda, Anna, Mária, Marta, Anička. Všetkých nás volá pomene. Nie sme len súčasťou nejakého daru. Každý z nás má svoje miesto v jeho pláne. Volá nás, aby sme boli s ním. To je to. Aby sme stali pri Kristovi. Aby sme sa neotočili proti Kristovi. Či ten, ktorý ide proti pápežovi, nejde proti Kristovi? No ide. Kto ide proti biskupovi, nejde proti Kristovi? Ide. A ten, kto ide proti farárovi, nejde proti Kristovi? No ide. Či to neviete? Neviete to? Alebo to chcete zmeniť? Alebo niekto by to chcel zmeniť? Alebo nedaj Bože vylepšiť? Prečo to nevieme? Viete, to je tá poslušnosť. To je tá hierarchia. Viete, aj u zviera je hierarchia. Videli ste už levy? Videli ste už levy, aká tam je hierarchia? Tak si pozrite tu. A budete, aká tam je hierarchia. Neskutočná, vidíte. Nemá šancu. Ten musí čakať. Lebo na to doplatí. Ako Bohy na to doplatili. A doplácať budú. Keď sa tak bude správať. Volá nás, aby sme boli s ním. To je to, čo mne sa páči. Viete, toto ma hreje pri srdci. Áno, ja chcem robiť to, čo mi káže môj biskup. V rodine, v práci, medzi priateľmi, aby sme boli svedkami jeho lásky. Nezáleží, či sme silní alebo slabí.
Dôležité je, aby sme povedali, Pane, tu som. Počujete? Toto je gro, to je kerygma mojej kázne. Pane, tu som. Tu som. A to musíš precítiť, to musíš pochopiť. To musíš vedieť, čo to znamená, že tu som. Že som k dispozícii Kristovi. A chceme plniť Božiu voľu, no iba tak sa naplní Božiu voľu. Ináč nie. Iba toto, čo je všetko v súlade s tým všetkým, čo on hlásal a sám žil. Vidíte, že títo muži, to nie je náhoda. Má každý svoje miesto, má svoje poslanie a každý je dôležitý. Aj ty si dôležitý. Ešte ti to nikto nepovedal, tak ja ti hovorím, že tu, kde si dôležitý. Len otvor oči a rob to, čo máš a pomáhaj tým, ktorí Boh poslal a ktorí majú zodpovednosť za toto všetko. Sláva Ježišu Kristu.